stredu 9. februára sa uskutočnila prvá online konferencia v rámci projektu Zmierňovanie a prispôsobovanie sa zmene klímy v meste Bardejov, teda zameraný je na zmiernenie dopadov klimatických zmien a znižovanie produkcie CO2. Projekt pozostáva zo 7 hlavných aktivít a samospráva by ich chcela realizovať v tomto roku. Jeho hlavné aktivity od marca, respektíve apríla, realizovať nákup veľkoobjemových kontajnerov k obytným domom, teda k bytovkám, na likvidáciu bioodpadu a kuchynského odpadu. To je vlastne gro a podstata celého projektu. Zároveň v rámci projektu sa bude realizovať rekonštrukcia a znižovanie energetických nákladov na základnej škole Bartolomeja Krpelca, pavilonok ABCD. Tam pôjde o zateplenie, výmenu okien, výmenu elektroinštalácie a takisto kúrenia. Ďalšou takou aktivitou je pomerne rozsiahla výsadba krov, stromov, ktoré budú vysadené na území mesta. Boli zakúpené už dva bicykle pre podporu mobility pre zamestnancov mestského úradu. Boli zakúpené stojany na bicykle, ktoré sú rozmiestnené po území mesta. Do programu SK Klíma dnes sa zapojili viaceré mestá na Slovensku, no schválených bolo 9 projektov a naše mesto medzi nimi. Projekt je spolufinancovaný z finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru, z norských fondov štátneho rozpočtu aj s 5% spoluúčasťou mesta. Hodnota projektu je vo výške takmer 1,5 milióna eur. Samozrejme poblahoželať mestu Bardejov za získanie grantu a želám mestu Bardejov a jeho predstaviteľom úspešnú implementáciu projektu. Napriek koronakríze sme nadviazali túto spoluprácu opätovne alebo reštartovali a pevne verím, že to bude opäť prínosom, pretože aj na dnešnej konferencii zo strany koordinátorky projektu za mesto Molde boli prezentované ich aktivity, ktoré sú veľmi zaujímavé a budú pre nás isto inšpiráciou. Pevne verím, že na záverečnej konferencii sa už stretneme osobne, prezenčne a veľmi, veľmi radi privítame aj našich partnerov z norského mesta Molde.